RTVS uvádza český animovaný seriál Kremienok a Chocholúšik. Ako učesali Vílu. Raz v podvečer šli Kremienok a Chocholúšik na lúku a tu zrazu začujú tenučké stonanie troch hláskov. Ty, počuj, to ide spopod tých bobúľ. Áno, spopod tých bobuliakov. No vy ste si teda dali, vetríci. Pre pána Jana, takto sa domotať. No čo stojíš, Kremienok, rozmotávaj. Neleňoš, Chocholúšik, a vymotávaj i ty. Tak, a sme hotoví. Ďakujeme. Nemáte za čo. Ďakujeme. A keď budete v úzkých, odlomte si z tejto vetvičky tri trne a uvidíte. To sú len také trojplošníkové rečičky. Človek nikdy nevie. Schovám to pre istotu. Čo tu nariekaš? To je tak. O chvíľu vyjde mesiac a ja ešte nie som učesaná. A to sa mu nemôžeš ukázať strapatá? Joj, ešte že čo? Ja mu musím zatancovať. Tak, tancuj strapata a basta. Joj, to ja nemôžem. Z lesa by hneď vybehla tma a ja by som v nej zablúdila. Ponáhľaj sa. Už mám v ruke kľúč. To je on, mesiačik. A ja som ešte vždy strapata. Keby som len vedela, kde som stratila hrebienok a zrkadielko. Vieš ty čo? Chvíľočku tu počkaj a my ti zatiaľ nájdeme aj hrebeň, aj zrkadlo. Tak, a zrkadlo už mám. Ty babrák! Veď to je obyčajný lístok z osiky. Ale pozri sem, ja už mám hrebienok. Pekný hrebienok. Suchú vetvičku máš. Máš pravdu. To nie je na vlasy víly. Je to tu také čudné. Nájdeme. Máš pravdu. Čudné. Tak poďme preč, teda. Našli ste? Nič. Ničovaté nič. Ponáhľaj sa, lebo už strkám kľúče do zámky. Mesiaček už vychádza. Beda. Tak, zasa je tu jedna neučesaná. Thank you.
Jo, joj. Ty, právě mi pod touto čiapkou přišlo, čo si na on. Rychlo, rychlo. Rychlo naondulovať Vílu. Ale všetky vlásky pekne za uško. Au, au, au.